V hlavných úlohách v slovenskom znení Marek Ťapák, Lenka Košická, Martin Vitek, Elena Podzámska. V seriáli Vymenené životy. Ďalej hrajú v slovenskom znení Barbara Kelíšková, Jan Tréger, Mikaela Medvecová, René Jankovič, Marta Potančoková, Dušan Sabol, Miroslava Belancová, Miroslava Drínová, Michal Domonkoš, Marek Fašiank, Vladislav Konrád, Všemysl Boublík, Judita Bilá, František Kovár a Ján Grešo. Veľmi ti ďakujem. Neviem, čo by som si bez teba počala. Každý, kto by bol na mojom mieste, by urobil to isté a sú nezveličuj. Neurobila som. Ver, že by neurobil. Máš veľmi dobré srdce. Som rada, že si moja netier. Ak sa cítiš lepšie, zavolám ti taxík. Rozumiem, nechceš ma počúvať, ale... Pozri, Hazal. Jedine ty ma pochopíš. A to už prečo? Pretože len ty si poznala Haruna a jeho tetu tú zmiu menom Mahida. Myslím, že najviac ublížili nám dvom. Znepriatelili ma s mojou sestrou. Harun ma celý ten čas obťažoval. Asu, netáraj hlúposti. Hazal, ty nevieš, aký Harun bol človek. Nestýkal sa ten chlap náhodou s tvojou mamou, keď bol z Džandan? Asu, tým, že budeš obviňovať iných, svoje meno neočistíš. Ty to nechápeš? Nesnažím sa očistiť svoje meno, Hazal. Len sa snažím všetko povedať na rovinu. Harun mi nikdy nedal pokoj. A tá striga Mahide, jej jediná starosť bola pokaziť vzťah medzi Harunom a Dilárou, nič iné. Aj teba využívala. Asu, dosť, vypadni z môjho domu. Hneď. Pozri. Som osamelá žena. Nemám už nikoho iného, len moju sestru. Prečo musíme byť s mojou sestrou nepriateľky? Prečo musíme byť nepriateľky? Ja som si toľko vecí nechala pre seba. Toľko vecí som pred ňou utajila, len aby Dilara nebola smutná. Nič som jej nepovedala. Som nevinná, Hazal. Naozaj som nevinná, ver mi. Keby si bola naozaj nevinná, Asu, urobila by si všetko, aby si to dokázala. Každému by si sa to snažila dokázať. Myslíš si, že ťa nepoznám? Mlčanie nie je nič pre teba. Ty si myslíš, že keby som urobila čokoľvek, Dilara by mi uverila? Uverila by mi? Dôverovala by mi? Vypočula by ma aspoň raz? Pozri. Celé roky som... bola úplne sama. Celé roky. Som sa starala o chorú mamu, len aby sa nenarušil Dilarin pokojný rodinný život. Tvoja mama... nechcela uveriť, že to urobil Harun. To je všetko. Asu, dosť. Už ťa nechcem počúvať. Prestaň. Keby ma Džihana nezobral do práce, zostala by som na ulici bez peňazí. Ale prisahám, že pracujem. Robím, čo môžem, ver mi. Snažím sa zabudnúť na to, čo mi Harun urobil. Kvôli nemu sa mi každý otočil chrbtom. Už mám len teba, rozumieš? Teba. Veľmi ťa prosím, Hazal. Daj mi ešte jednu šancu. Prosím.
Môj otec ti jednu šancu dal, Asu. Ak ju dobre využiješ, nebudeš nikoho z nás potrebovať. Teraz sa zameraj len na svoju prácu a o nikoho sa nestaraj. Ja tomu nerozumiem. Čo znamená, že Harun nechal Ozanovi všetky svoje akcie? Čo asi, otec? Čo? To, že Ozan je vlastníkom polovice ERG. A to si akože sadli, dohodli sa a podpísali to? Neviem, Harun jednoducho našiel nejakú cestu. To znamená, že Ozan je spoločníkom mafie. Presne tak. Spoločníkom Damira. Pozrime sa na to. To bola posledná zlá vec, ktorú Harun urobil pred smrťou. Nie, otec. On to urobil z dobrej vôle, ver mi. Svoje akcie jednoducho dal Ozanovi. A Damir si povedal, že buď ich bude mať on, alebo nikto. Harun neurobil nič zlé. Džihan, nemôžeš ich od neho odkúpiť. Môžem, ale Ozan to nechce. On nechce? Nepredá ich. Čo? Vážne. Nepredá. Damir mu úplne vymyl mozog. Vraj urobí z ERG holdingu Imperium. Ako len zachránime Ozana? Ako ho dostaneme od toho Damira? Ako? Ja to spoločníctvo zničím. Ale otec, ty a Oskan, vy musíte byť pri ňom. Stal sa z neho normálny flákač. Džihan, stačí si prijať a my urobíme, čo budeme môcť. Len nám rozkáž a my to Oskan, urobíme. Prosím ťa. A čo budem robiť ja, Džihan? Vôbec nič, Eldirim. Ak sa k nemu priblížiš, Ozan to pochopí. Jasné. Musíme ich priateľstvo zničiť. Bodka. Džihan, ak dovolíš, už pôjdem. Čaká ma dlhá cesta. Dobre, vďaka. Nech sa darí. Maj sa, braček. Ahoj, uvidíme sa, Oskan. Džihan. Ozan nie ako brat. Nechcel by som, aby sa mu niečo stalo a preto urobím, čo povieš. Dobre, ale nenarob si problémy. A ja by som už mal ísť, Džihan. Tak odvez Oskana. Dobre. Aj mňa odvez. Tak poďme. Otec, seď. Ale ja už musím. Sadni si. Dobre, no. Dovidíme. Maj sa. Včera si bol u Oskana. Nech im pán žena. Otvorili mi dvere a pohostili ma. Otec, myslíš si, že ma to teší, keď sa k tebe takto správam? Ha? Trápi ma to. Ale ty ma k tomu nútiš. Otec, už o Dilare nerozprávaj, prosím ťa. Nerob nič za mojím chrbtom, už nič neplánuj. Je to matka mojich detí, nerob to. O čom teraz hovoríš, Jan? Ha? Pozri sa, mám toho nad hlavu, prosím ťa. Nechcem sa tým zaoberať, nevládzem, nezvládam to. Pomôž mi trochu. Sľubujem ti, že o Dilare už nikdy nič nepoviem. Sľubujem ti to, synček môj. A nerob nič iné, otec. Nerobím nič, synak. Sedím na svojom mieste. Potrebujem ťa. A tie lieky, ktoré ste mi predpísali, budú zaberať lepšie? Tieto lieky sú silnejšie. Musíš ich užívať v rovnakých intervaloch. Nemajú vedľajšie účinky, Jansu. Dobre, ale nevyliečia ma úplne. Pozri sa, Jansu. Ak sa chceš z tejto choroby úplne vyliečiť, musíš podstúpiť operáciu. Iné cesty nie. Dobre, tak ja pôjdem na operáciu. Bude to asi lepšie, ako stále užívať lieky. Pochopila som to. Na operáciu máme ešte čas. Ak chceš, môžeme počkať. Ako dlho? To ti nedokážem povedať. Teraz začni pekne užívať lieky a potom príď na kontrolu a uvidíme. Potrebujem si odskočiť. Pôjdem s tebou, dcerka. Pán doktor, mohli by ste tú operáciu naplánovať hneď, aby sa čo najskôr vyliečila? Pán Džihan, úprimne, teraz nemôže podstúpiť operáciu. Ale všetky záznamy som poslal nášmu lekárovi do Ameriky. Dobre. Vďaka. A mimochodom, ak budete mať nejaké otázky, neváhajte a zavolajte mi. Čo budeme robiť teraz? Neviem. Dilara, máš nejaký plán? Musím ísť domov, Džihan. Musím sa venovať Alazovi a neskôr pôjdem do obchodu. Fajn, dobre. Poď s nami, mami. Dievčatko, pôjdem s vami na budúce. Choď s otcom a užite si to. Dobre, pekný deň. Ahojte. Poďme. Telefón.
Zvoníš? Ja mám svoj pri sebe. Môj to nie je. Prosím. Haló, Jihan, zdravím, to som ja, Eda. Ahoj, Eda. Nehnevaj sa, ale v ten deň som sa bála, že sa niečo stane Alijanovi. Asi som si zabudla u teba v aute telefón. V poriadku, prinesiem ti ho. Nie, to nemusíš, nechcem ťa zaťažovať. Povedz, kde si, ja si po neho prídem. Nie, nie, ja ti ho prinesiem. Kde si, v škole? Áno, v škole. Dobre, dobre, prinesiem ti ho. Kto? Eda, dievčatko, jedna známa. Zoznámim vás. Vítajte, pani Dilara. Ďakujem, pani Emine. Kde je Alas? Ani sa nepýtajte, pani Dilara. Dnes je akýsi podráždený. Nech robím, čo robím, nepomáha to. Prečo? Vôbec tomu nerozumiem. Idem za ním. Alas? Tu som. Čo robíš, zlatka? Pozri sa, mami, čo tu všetko mám. Čo tam máš? Si v poriadku? Áno, som. Ty sa tu nudíš, synček? Áno, nudím sa, mami. Poď ma objať. Bolo ti za mnou smutno? Mne bolo. Poď. Toto je štvorec. Tak poď, áno, štvorec. Najskôr ťa objímam. Môžem? Môžeš. Bolo mi za tebou smutno. Aj mne za tebou. Aj mne za tebou, synček. Zlatko, mohli by sme niečo vymyslieť? Áno, mohli by sme niečo vymyslieť. Napríklad pôjdeme do lesoparku. Jasné, poďme tam. Poprechádzame sa? Poďme. Výborne, tak sa prezlečieme. Dobre. Dobre, tak poď. Prezlečieme sa ja aj ty a potom sa pôjdeme prejsť, áno? Dobre. Tak poď. No poď. Najskôr prezlečieme teba, dobre? Daj mi ruku. Je to tu pekné však? Mami, poďme sa hrať. O chvíľu sa pôjdeme hrať. Nebež pomaly. Alas, poď. Niečo ti ukážem, synček, poď. Čo? Veľmi tu fúka, fúka. Poď so mnou. Dilara. Zdravím ťa. Ahoj, Zlatko, ako sa máš? Dobre, dobre, vďaka, čo vy? My dobre. O, drahá, nie je to jednoduché. Počuli sme, čo sa stalo, veľmi nás to mrzí, ale boli sme v zahraničí, tak sme nemohli prísť, nehnevaj sa. To nevadí, chápem to, netráp sa. Dávno som ťa nevidela, Emin. Kadím, ale sa mi stratil.
Ktorým smerom išiel naposledy, nevšimla si? Nie, bol stále so mnou, rozprávala som sa s vami a... Nájdeme ho, drahá, nájdeme, neboj sa. Nevideli ste trojročné dieťa a malo na sebe červenú bundu. Ocko, kde si? Rozdelíme sa, nájdeme ho. Emin, môžeš sa pozrieť dolu, prosím? Alas! Tak, aké prekvapenie si mi dnes pripravil? Neboj sa, o chvíľu uvidíš. Presnejšie zoznámiš sa. Povedz, s kým? Z Jade. Kto je Jade? Jade je pre mňa veľmi dôležitá osoba. A pôjdeme tam ešte dlho? Nie, Zlatko, o chvíľu sme tam. Ešte vydrž. Jade! Demir! Demir môj! Jade moja! Demirko, synáčik, zlatíčko, miláčik! Miláčik môj, miláčik, chlapček môj! Ako sa máš, Jade? Dobre, dobre, synák. Ako vždy, veď vieš, ako to tu chodí, zlatko moje? Čo sa stalo? Čo sa deje? Ktorý vietor ťa sem privial, synček, a? Už rozumiem. Už tomu rozumiem. Poď, poď, dievčatko moje, poboskaj mi ruku. A ja ti dám pusu moja. To je krásna slečna. Kde si ju našiel, takú krásavicu? Jade, nepozveš nás, no. Prečo by som vás nepozvala? Poďte, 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 poďte. Jade, poďme. Prekvapil si ma. Ach, synček, tak veľmi si ma potešil, tak veľmi si ma potešil. Ach, som rozrušená. Nie, Emin, tak toto nepôjde. Musíme zavolať políciu. Áno, máš pravdu. Emin, zavolaj políciu. Čo? Nie je to vaše dieťa? Alas! Kde si bol? Kam si sa zatúlal? Mami, videl som ocka, ale odišiel. Videl si ocka? Ale odišiel. Alas, ale ocko tu nie je, synček. Mami, ocko tu bol. Ale zmizol. Už to nikdy neurob, dobre? Dobre. Vždy mi to povedz. Dobre. Sľubuješ? Sľubujem. Máte šťastie, len teraz som ho upiekla. Čerstvý je najlepší. Ochutnajte ho. No tak, dievčatko. No tak zober si, ber si, nehambi sa. Daj si maslo, drahá. A na to maslo si daj veľa medu. Daj si moja. Jade, netlač tak na ňu, nie je na to zvyknutá. Nebude jej dobre. Nebude, synak, nebude. Poprvý raz si svojej Jade priviedol také krásne dievča. A si šťastný, vidím to na tebe. Čo mám robiť, synak? Ja by som ju krmila iba medom a dobrotami. V meste jete kadečo, ani netušíte čo. Toto vám neuškodí. Myslíš si, že toto by vám uškodilo? Nehovor takto o meste. Kúpil som ti tam dom, je nádherný. A preto som sem prišiel. Berieme ťa a budeš tam žiť s nami. Ale daj s tým pokoj, ja nikam nejdem. Nikto ma odtiaľ to nikam neodvezie. Chytím sa zeme, zaborím do nej svoje ruky a nechty a nikto ma odtiaľ to nikam neodvezie. Jade, prečo to hovoríš? Kúpil som ti pri Bospore vilu, more budeš mať pri nohách. A na čo mi je vila? To veru nie je. Mám svoje ratolesti krmiť morom, tam ich budem pásť. Ach, nerob mi to, prosím ťa, nahneval si ma. A kam ideš, Jade? Jade... Odchádzam. Jade je teta mojej mamy. Moju mamu vychovala ona. Mohla by vlastniť 3 dediny, ale nejako ju neviem dostať z tohto domu. Nechaj ju, nerob to, keď je tu šťastná. A čo ty? Si šťastná? Veľmi šťastná. Ani si nevieš predstaviť, ako.
Tak pozri, dcérka, ochutnaj našu smotanu. No nie. Pusti, pust, to nie je pre teba. Keďže si zo mňa robíš žarty, dnes máš trest. Pre teba smotanu nemám. O, Bože. Si urobiť Ozanovi láskavosť a pozri, čo si spôsobil. Ako sa z toho teraz vymotáme? Ako mám nášho syna zbaviť všetkých problémov? Prosím, Beryl. Dilara, prídeš dnes do obchodu? Stalo sa niečo? Nie, nič sa nestalo. Príde pani Ebru, aby sa porozprávala o tej obývačke. Ale ak nemôžeš prísť, vybavím to ja. Alebo to môžeme presunúť. Nie, nie. Beryl, prídem. Aj tak sa musím nejako odreagovať. Myslím si, že ti to len prospeje. Stále si zatvorená doma. Dobre, o chvíľu prídem. Zatiaľ ahoj. Vieš, kto je toto? Demirová mama. A bolo to veľmi krásne dievča s krásnymi svetlými vlasmi. Keď na ne zasvietilo slnko, vyzerali, ako by boli zo zlata. Aj tvoje vlásky sa podobajú na jej. Naozaj sa podobajú. Počkaj chvíľu. Teda, aj tvoje oči sú ako jej. Aj ona mala podobný pohľad. No teda, vidíš to? Pozri. Pozri. Aha. Zlatko moje. Čo to tu robíš? Skús hádať. Zlatko. Už by som nechcel byť v tomto veku. Toto by som už nechcel zažívať, dcérka. Zdravím vás. Kde nájdeme pani Edu? V kancelárii, naľavo. Predstav si to, základná, stredná. Výška, práca, Dobrý deň. Dobrý. Hľadáme pani Edu. O chvíľu príde, prosím, sadnite si. Vďaka. Sadni si. Jihan, vitaj. Eda, zdravím. Moja dcéra Jansu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máš, Jansu? Dobre, ďakujem. Máš veľmi peknú dcéru. Veru, áno, je pekná a má dobré srdce. Sadnite si. Ďakujem. Čaj, kávu, niečo si dáme, nie? Áno, dobre. Kávu? Áno. Pani Fatma, prosím, prineste nám 3 kávy. Ďakujem. Jihan, musel si sa kvôli mne unovať až sem. Veľmi pekne ďakujem. Ale prosím ťa, nemáš za čo. Aspoň som odčinil to, že som ťa nespoznal. Ďakujem, Jihan. Veľmi som sa zmenila. A okrem toho, roky sme sa nevideli. Áno. Cerka, Eda je moja kamarátka z gymnázia. Vyrastali sme v rovnakej štvrti. Naši otcovia boli dokonca kamaráti. Odvtedy sme sa vôbec nevideli. To je milé. A kde si bola celé tie roky? Keď som skončila školu, stala som sa učiteľkou. Chodím zo školy do školy, to je všetko. Vydala si sa? Áno. A? Mám dceru, študuje na Cypre. Nech sa jej darí. Ďakujem. Môj manžel zomrel. To ma mrzí. Úprimnú sústrasť. Ďakujem. Mala by som sa spýtať, čo robíš, ale všetko o tebe viem z novín, veď vieš. Nemôžeš všetko vedieť. Je to zlé. Nemáme sa teraz dobre. Niekedy ti to, Eda, porozprávam. Porozprávame sa. Už ťa nepustím, keď som ťa stretla po toľkých rokoch. Máš to, dievča, naozaj rád? Mám, Jade. A ešte ako. Miláčik. To ma naozaj teší.
Tvár ti zmekla, tvoje oči žiaria. Nastal ten pravý čas. Prečo si to dievča nezoberieš? Má dobré srdce, je pekná, takú naozaj ťažko nájdeš. Ožeň sa, synak, zober si to dievča. Budeš mať synov, budeš mať céry. Ja neviem, ako dlho tu ešte budem. Kým umriem, chcem vidieť tvoju rodinu. Ale no tak, Jade, prečo takto rozprávaš? Len tak. Už ideme? Môžeme. Kam by ste išli? Nechoďte, ostaňte. Prišli ste nám zobrať spánok. Ostaňte aspoň jednu noc. Nie, nezostaneme, teta. My musíme ísť. Čaká nás dlhá cesta. Ale prídeme. Príďte, dcerka, príďte. Budem sa tešiť. Alebo sa sem rovno nasťahujte. Poďme. Tak dobre. Odprevadím vás. Poďte, deti. Vodu. Nech vám cesta ubieha ako voda. Ako voda. Ešte raz ti ďakujem, Džihan. Nemáš za čo, Eda. Dokedy budeš ďakovať? Cerka, ideme? Môžeme. Pani Eda, neprišiel učiteľ do družiny. Čo urobíme? Čo sa stalo? Nebodaj ochorel? Nie, skončil. Viac nepríde. Ako to? To sa robí takto na poslednú chvíľu? Čo budeme robiť? Deti ho čakajú v triede. Dobre, Sedev, choď. Niečo vymyslím. Neboj sa. A čo robí ten učiteľ? Po vyučovaní spieva s deťmi pesničky a číta im knihy, hrá sa s nimi a tak. Dobre, zastúpim ho. Myslíš to vážne? Vy si myslíte, že to nezvládnem? O, nie, Jansu, vôbec nie. Samozrejme, že to zvládneš. Ale máš čas? Cerka, chcela by si to robiť? Ja neviem, len to skúsim. Skúsim a uvidím. Jeden deň a uvidíme, ocko. Nemusí to robiť oficiálne? Nie. Dobre, cerka, skús to. Fajn. Dobre, tak poď. Cerka, ja ťa tu počkám. Nie, ocko, nečakaj. Pôjdem sama, aj tak príde ujo Asmi. Počkám, cerka. Nečakaj, ocko. Ocko, deti tam sú bez učiteľa, musím ísť. Dobre, cerka. Poď. Dobrý deň. Dobrý deň. Som Jansu. Ako sa máte? Dobre. A čo robíte? Maľujete obrázky? Áno. Môžem maľovať s vami? Áno. Gian? Trasie sa jej ruka. Bohužiaľ, má Parkinsonovú chorobu. Oh, nie, to ma mrzí. Ale uvidíš, toto jej prospeje. Vyzerá veľmi nadšene. Dúfam, mal by som zostať. Prosím ťa, nemysli na to. Ja sa o ňu postaram. Dobre. Nech zavolá Bachtiarovi alebo Azmimu, dobre? Iste, neboj sa. Dovidenia. Ahoj. Tak, deti, už som tu. Už ste sa zoznámili s pani Jansu? Áno! Je vaša nová družinárka. Povedzte dobrý deň. Dobrý deň! Tak dobre, nech sa darí Jansu. Ďakujem. Dobre, akou farbou budeme maľovať? Ktorú teda začneme? Kto chce akú? Červenú, modrá. Červenú, dobre. Žltá, modrá, červená. Počkajte, tak si ich zoberiem. €320! Bože, veď je to obyčajná meď, len opracovaná. Toto kúpim v Eminone za 20 lír. Och, títo ľudia, títo bohatí sú veľmi divní. Oh, nerozumiem tomu, ale... O, tu máme niečo nové. Veď je to lepka. Byť či nebyť, o. Koľko stojí? Čože? 330 €. Človeče, za dve veci vyše 600 €. O, kto by si už toto kúpil a položil to do izby? Asi len naša bosorka pani Beryl, jej sa takéto ohavy páčia. Kerima? Aha. Čo to tu táraš? Pani Beryl, videla som lepku, tak si tu hrám divadlo.
Byť či nebyť? Vôbec sa to nehodí, vôbec. O, pani Beryl, ja som... Dobre, nevysvetľuj mi to, radšej pracuj. O, zlomilo mi to srdce. To bol dobrý nápad. Jansu má veľmi rada deti. Rada s nimi trávi čas. Prospeje jej to. Aj ona to povedala. Snáď to zvládne. A pôjde tam viackrát, alebo to bolo len na dnes? Neviem, ak sa jej to bude páčiť, ak to bude pre ňu dobré, aj viackrát. Zvládne to. Eda sa o ňu postará. Kto? Spolužiačka Dilara z gymnázia. Aha. Jehan, môžeš jej dôverovať? Dilara, keby som jej nedôveroval, nenechal by som tam svoju dcéru. Isté, to som nechcela povedať. Chcela som len povedať, že ste sa dlhé roky nevideli. Vyrastali sme v rovnakej štvrti, poznám Edu. Neboj sa, nestane sa nič zlé. Dobre, keď to hovoríš. Dilara, pre mňa je dôležité šťastie mojej céry. Nech je Jansu šťastná. Veď aj ja to chcem, Jehan. Aj pre mňa je šťastie našich detí dôležité. A čo urobíme so Zanom? To je zložité. Uvedomuješ si vôbec, čo hovoríš? Počúvaš sa, Ozan, ha? Ty chceš byť spoločníkom Damira Jankova, ha? Áno. Nie áno, tie akcie okamžite predaj. Nepredám. Predáš si na gahotovo. Nepredám! Brače Grahmi, prosím ťa, nemusíš hneď vidieť problém. Povedal, že bude spoločníkom Damira Jankova. Áno, detko, aj Harun ním bol. A čo keď bol Harun? Hovoríš o Harunovi, ako keby bol tvojim vzorom. Bol Harun chlap? Chcel ukradnúť firmu tvojho otca. Už si zabudol? Detko, rozprávaš hlúposti. Hlúposti? Áno, hlúposti. Budem vo vedení ERG. A budem veľmi úspešný, uvidíš. Budeš imperátorom ERG však? Áno, budem imperátorom a čo je na tom? On chce, aby som sa zbláznil. Počul si, čo povedal? Ty budeš Damirov spoločník. Synak, myslíš to vážne? Pozri sa na mňa. Áno, myslím to vážne, veľmi vážne. Naozaj? Áno. Fú, dieťa moje, aspoň si zober k sebe niekoho, kto ťa podrží, komu budeš môcť dôverovať. Také veci nemôžeš robiť sám. Prosím ťa o to, nech sa o teba nestrachujem, a? Chceš vedieť, kto by to mohol byť? Kto? Braček Ildirim. Ach, čo má s tým spoločné Ildirim? Zober Oskana, aha, ten sa na to hodí. Braček, ja predsa nerozumiem holdingu, moldingu. Ach, Oskan, povedal som, že budeš riaditeľom financií. Budeš so Zanom, budeš po jeho boku, to je všetko. Neviem, či by som to dokázal. Neboj sa, dokázal. Ty by si to dokázal, Oskan. Tak ako, čo? Budeš so Zanom alebo nie? Vyjadri sa. Za Ozana položím život, ale čo tam budem robiť? Tak dobre, to vyriešime. Áno. Nedá sa nič robiť. Chcem ťa tam. Ideš do toho? Podaj mi ruku. V poriadku, budem pokojný. Som rád, že budeš pri ňom. Áno, je to super. Ja, čo je toto za hlúpy motor? Porazí ma, porazí! Miláčik, čo sa stalo? Nemôžeš to opraviť? Nie, láska, nie. Je to nič, čo by som mohol vyriešiť ja. Musia sem prísť mechanici. Chcel by som zavolať do servisu, ale nie je tu signál. Zbláznim sa! Počkaj, s mojím to možno pôjde. Nemám signál. Všetko sa stane naraz, všetko sa stane naraz. Ale láska, nerozčuluj sa, to je jedno, veď sme spolu. Isté, stojíme na ceste, prší, pokazilo sa nám auto, je ti chladno, budeš sa báť a všetko len kvôli mne. Pri tebe mi nie je chladno a nebojím sa, ty mi stačíš. Aj ty mi stačíš, láska. Damir? Áno? Čo je to? Čo? Á, dobre, celé som to naplánoval. Všetko som na minútu naplánoval, ale to pokazené auto mi to pokazilo. Chcel som sa ťa niečo opýtať v momente, keď sa budeš cítiť ako princezná. Čo? Čo si sa chcel opýtať? Chcem sa opýtať. Hazal, vydáš sa za mňa? Áno. Áno, áno? Áno. Áno? Áno. Takže áno, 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 povedala áno. Áno. Povedala áno, Hazal, povedala áno.
poď sem. Veľmi ťa ľúbim, veľmi ťa ľúbim. A ja ťa veľmi ľúbim, veľmi. Dobre. Ten pastier je veľmi dobrý muž. Veľa pre nás urobil. Však, myslím si, že preto sem rád chodievam. Keď sem prídem, vidím tu ľudí milých, s čistým srdcom a som z toho šťastný. To je fajn, že sme sem prišli. Toto je najkrajší deň v mojom živote. Naozaj? Chcela by si tu zostať? Áno, chcela. Chcem, aby sa teraz zastavil čas. Nič pred tebou ani po tebe nie je. Chcem, aby sa na svete vymazalo všetko okrem nás. Si môj život. Keby zmizol celý svet a ostali sme len my, boli by sme šťastní. Myslíš si, že je to možné? Myslím. Sľubujem ti, že nás nikto nerozdelí. Nikto nám nepokazí naše šťastie. Sľubujem ti to. Počkaj, to znamená, že opravár sem nepríde však? A musí prísť? Nemusí, nepotrebujeme ho. Nemusí prísť. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem. Desinler değişemem. Hayatta en zor olan bir insan. Si úplne všade, ako by som bol celý rozdrobený. Všetko si ty, si môj svet. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak. Kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. No tak, Can Haşmet, jedz. Ak nebudeš jesť, nebudeš rásť. Ostaneš malý ako šošovica, synček. Oj, papaj. Synček, čo si dávaš, chlapček, vajíčka? Dávaš si vajíčka? Oskan, to čo si so sebou urobil? Obliekol si sa, akoby si čakal zníženie trestu na súde.
Zase si sa do niečoho namočil? Oho, skam to sa budeš zase vláčiť po súdoch, ty hlupák? Hneď ráno musím počúvať tie tvoje hlúposti. Do paromáky súd, idem do práce. Do práce? Takto chodíš do práce? Máte tam pokazené karburátory, tak si si dal sako a kravatu, aby sa na teba nehnevali a nechceli sa odtaviť. Prestaň húkať, pane na nebi! Nejdem do servisu. Začínam v novej práci. Z akou prácou začínaš? Z akou prácou už len ty môžeš začať? Ty, Oskan, ty si sa zasa spriahol s nejakou mafiou. Oho, Oskan, ledva sme sa zbavili tých chlapov a zachránili si životy. Nasťahovali sme sa sem do tejto tramtárie, do tejto diery. Kam utečieme, keď budeme mať zasa problém s nejakou mafiou? Ženská, vidíš problém aj tam, kde nie je, pane na nebi, aká mafia? Ty si vymyslíš nejakú hlúposť a tej hlúposti aj uveríš. Keďže nie si profesor na univerzite ani riaditeľ v Národnej banke, buď si nejaký mafiánik, alebo nejaký bodyguard. Tak čo si? Jezia, začínam pracovať pre Ozana. Ako by si mohol pracovať pre Ozana, veď on nič nerobí, len sa fláka. Čo mu budeš čistiť to banky? Na, sestrička, ty si strašne primitívna. Vôbec nič nevieš, ale najviac rozprávaš. Ozan sa už nefláka. Ozan bude vo vedení obrovského holdingu. O, akého holdingu? Veď pracoval u otca, u pána Džihana. To nemá nič spoločné s Džihanom. Jeho vlastný otec, teda Harun, nechal svojmu synovi firmu. Dostal firmu? A prečo zamestnal teba? Tomu bude strážiť dvere na dvore? Aha, veľmi smiešne, ty boží trest. Ten Ozanov spoločník vo firme je vraj nejaký mafián. Prestal sa tváriť takto tupo. Počúvam, dobre. Poprosil ma o to Džihan, povedal, buď pri mojom synovi. Postaraj sa o neho, aby nebol potravou pre tie súpy. A ja som mu to slúbil, nechcel som ho uraziť. O, ako ťa len poznám, vedela som to. Ty, Oskan, spamätaj sa už konečne z toho chlapca Zozana. Nikdy nič nebude a ty budeš kvôli nemu v nebezpečenstve. Všetci hrdinovia utečú a ty tam ostaneš sám ako kôl v plote. Pane môj, práve ma prešla chuť. Oskan, veď sa naraňajkuj. Koľko ti zaplatí? Aký budeš mať plat? Koľko ti dá? Kto? Kto? No predsa ten predavač z obchodu pod nami. Ozan, tvoj nový šéf. Čo ťa do toho? Čo má do toho? Keďže budeš pravá ruka svojho šéfa v holdingu, tak ľavou rukou prinies niečo na jedenie. Donies mlieko, donies syr, donies čokoládu pre dieťa, veľmi ťa prosím. Prestaň tárať, pozri sa, tá vec s Ozanom ostane len medzi nami. Ak sa dozviem, že si to prezradila, tak si ma nepraj. Prečo? No pekne. Chlapček, vieš, čím si mal byť na tomto svete? Mal by si byť Ozanom. Mal si prísť na svet ako Ozan. Má dvoch otcov, jedného Haruna a druhého Karuna. Pozri na svojho, ha? Prečo? Ten tvoj. Pozri sa na nich, synček, pozri sa. Rozumieš mi?